Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Ty si priniesol taký ten, že vládny záchranný balíček dnes, ako si avizoval. Ja by som to nenazýval balíčkom, poďme, že, že obrovský batoh, ktorý nám naložia na chrbty a tentokrát sa už podľa mňa nepostavíme. Vieš čo, toto je naozaj balík vo všetkých zmysloch. Predpokladám, že sa k tomu dostaneme tak nejak podrobnejšie, ale teda je to balík, ktorý si odnesú rodiny ako darček. Uh, je... ja, Odnesú si ho. No, Odnesú <laughs> uh, si ho ďalšie generácie ako fiškálny náklad, ďalší, ktorý budú niesť. Tiež sa uh, asi k tomu dostaneme v akých rozmeroch. No a je to aj veľmi pekný politický náklad, uh, ktorý sme dostali všetci spolu, tak možno, že by som sa odrazil od toho, pretože uh, síce oni o tom ešte v parlamente rokujú, zatiaľ vlastne bolo schválené len to, že o tom budú rokovať v skrátenom legislatívnom konaní, to znamená, že to vedia upiecť za niekoľko za niekoľko dní, ale už aj tam sme videli vlastne, že aký typ koalície sa nám vytvoril. Pretože SAS za to nezahlasovalo, aby, aby sa to e, poprvé dostalo do programu parlamentu hneď a podruhé, aby o tom hlasovali v skrátenom. Takže pribehli dobrí pomocníci a to sú na pospol... E, poslanci LSNS alebo bývalí poslanci LSNS, oni sú teraz všetci technicky nezávislí. Všetci sú stále fašisti, môžeme to zjednodušiť. Vôbec by som sa toho slova nebal. Mne išlo len o to LSNS, lebo teraz oni už vlastne nemajú klub, odkedy vlastne Kotlebu odsúdili, tak ten počet padol pod 8, takže sa im zrušil klub a síce nastúpil nový poslanec, tak ich je zase 8, ale to už ako nevzniklo. No, proste vznikla nám... Igor Matovič, minister financí, ideový a politický tvorca tohto výtvoru hovorí, že vznikla tzv. prorodinná koalícia, no tak my si môžeme povedať, že vznikla koalícia s podporou fašistov, ktorá sa veľmi teší, že toto schváli. A tak fašisti boli vždy veľkí priazňujúci rodinnej politike v zmysli, že žena je maternica, ktorá rodí vojakov, poťažmo robotníkov, to bez pochyby áno, ale to nedáva poprvé celkom dôvod hlasovať za koaličné návrhy. To, je ako veľmi problematické, hlavne keď máš, akože, keď vidíš, že tá koalícia nemá keď väčšinu. Keď miluješ niečo riešiť. Po druhé, keď nie si úplne mechom udretý, a chápem, že tu sa rozprávame o fašistoch, takže treba pomalšie, tak vieš, že to, že niekomu dáš peniaze, ešte neznamená, že on preto bude rodiť. K tomu by sme sa tiež potom ešte mohli dostať no, trochu podrobnejšie. So, pozri sa na to z hlavy fašistických poslancov. Dávame peniaze do rómskych osad? Dávame. No. Rodia? Rodia. Jednoduché. jednoduché. Dávame z peniaze do ich... áno dávame peniaze aj všeli kde inde a si hovoril o tej mechom a... Áno, veď ja, ja, by som nie až do tohto tak išiel, ale zdá sa mi, že ten politický kontext je úplne zrejmý a teda svojím spôsobom to už trochu pomenoval aj Igor Matovič, sice v inom kontexte, ale povedal, že to sa nerobí zadarmo. On síce rozprával o, o zdaňovaní molu a o tom, ako je, respektíve slovnaftu a o tom, ako je Richard Sulík proti. No ale ja som takmer presvedčený, že takáto vec sa tiež nerobí zadarmo. A keď som videl Igora Mátoviča s akou ľahkosťou a s akou suverenitou rozprával o tom balíku, musím povedať, že som asi trochu pomalší, lebo mi to došlo až niekedy včera, tak som pochopil, že on to má v parlamente vlastne dávno vybavené a že teraz už len technicky potrebuje, aby to prešlo. A podľa mňa tá dohoda je úplne zrejmá, že niečo za niečo z LSNS, respektíve s tými aj inými fašistami. Ale teda ty, keď to spochybňuješ, podľa teba sa to robí, tak povedia, z altruistických príčin? Ja som to nespochybnil, len som tým chcel povedať, že je to niečo, čo oni nemajú problém vlastne podporiť, že mne nejde to proti ich agende, alebo že by ste mali nejaký vnútorný mentálny problém. Samozrejme, že by boli blázni, keby to dávali zadarmo, to je také ako, keď máš nejakú zbytočnú rárohu a môžeš ju darovať za odvoz, keď sa ti s tým nechce párať a niekto si po to príde, alebo to môžeš na bazoši streliť za nejakú sumu. No tak oni to strelili na bazoši Igorovi Matovičovi a nedarujú to za odvoz, predpokladám tiež. Ale to neznamená, že by to s radosťou nedarovali za odvoz, keby sa nedalo inak. Máš pravdu, že oni asi sa netrápili nejako výrazne s tým, že ako veľmi fiškálne zaťažia tento a budúci po, rozpočet. Pozri sa na ich cieľovku, veď oni to využijú vo volebnej kampanii, že napriek tomu, že nemáme radi tento zlý systém, ale podporili sme to, že vám dajú nejaké peniaze naviac. Vlastne áno. A čiže pre pre vlastne je to win-win. Pre ich voliča nejaké to kilomesačne, to si vieš si predstaviť, koľko je to za to jablčného dezertného vína? To podľa mňa trochu kryjúdiš ich voličom, ono, on, ten, ten elektorát je naozaj oveľa rozmanitejší a, a hoci by sme si chceli myslieť, že sú to úplne najnižšie vrstvy spoločnosti, ono to tak v skutočnosti nie je. E, podľa mňa veľká časť voličov ja sa nosa respektíve toho fašistického bloku aj z republikou, to sú, a myslím, že na to máme aj sociologické dáta, že to sú v zásade pracujúci ľudia z takej myslím, že Homer Simpson by povedal vyššej, nižšej, strednej vrstvy. V zásade robotníci. Hej. Keby som chcel byť veľmi presný, dobre, na to nemám dáta, je to anekdotické, ale svoje lekári, ktorí ich volia, A svoje tak učiteľia, ktorí ich volia, ale to stále neznamená, že tí ľudia nie sú mentálne pri tom jabčaku v tetrapaku, len pre nich je to možno, že dve flaše výsky a nie kartón toho jabčaku v tetrapaku. Chápem, išlo mi o to, aby sme si to ako nezjednodušovali, aby sme si nerobili nejakú karikatúru tých voličov, lebo ono to, ja som to nemal rád vlastne, keď sa to robilo pri voličoch HZDS, a potom keď sa to robilo pri voličoch Smeru, podľa mňa to proste nie je intelektuálne poctivé. Ten elektorát, keď už je taký veľký, že samozrejme teda že sa a smer je, je rozmerovo niečo iné, ale je to strašne pohodlné mávnuť nad tým rukou, že to je taká nejaká čudná sebranka, ktorá s nami nič nemá, ale nie je to tak. Ja ti len oponovať, že áno, v tomto máš pravdu, že tých fašistov volí kde kto, naozaj aj ľudia s vysokoškolským vzdelaním, ale to neznamená, že to je ten človek, na ktorého oni cieľia. Chápem. Oni reálne na tých mítingoch, čo im tam príde, to je, to je ich predstava, ich voliča a to je naozaj ten kartón jabčáku väčšinou. Mňa na tomto zaujalo, na tej vlastne novej koalícii s fašistami, hoci ona je tak povediať účelovo viazaná ad hoc, možno že sa použije aj v budúcnosti, ale teda nie je to formalizovaná koalícia, ako to vlastne nikomu neprekáža. Lebo si pamätám, keď sa v minulom volebnom období prvýkrát dostali poslanci Liosana do parlamentu, tak sa okolo nich mala spraviť úplná karanténa a potom dochádzalo presne občas k nejakým excesom, keď si koalícia vtedajšia ešte so smerom pomáhala nejakými poslancami, ktorí kandidovali za Liosana A bol z toho vlastne že dosť veľký problém. A teraz tu máme akože tú lepšiu koalíciu, ktorá vlastne dobre, že tu je, len aby tu nebol smer a ktorá sa vlastne vôbec nehambí za to, ja nevymýšľa žiadne kľúčky, nejak to ako, že neskrývať, nehovoriať takéto... Čo, čo my za to môžeme, za... že nám za to zahlasovali? Presne. V, vôbec, aj, ani toto dokonca neskúšajú. A sme umysleli taký dobrý zákon, že dokonca aj náckom sa páči. Presne tak. Ešte sa k tomu Igor Matovič proste prihlási, že toto je uh, prorodinná koalícia a tí ostatní sú vlastne... Ja som ho totiž uh, dnes počúval trochu z parlamentu. A, a každý, kto uh, nehlasuje za, za moje zákony, z jeho pohľadu, tak je vlastne buď zaplatený, alebo morálne absolútne skrachovaný. Áno, presne tak. A že... ešte aj za FICA určite. No, to je v podstate asi taká nejaká kombinácia, ktorá s tým Veď predsa Fico tu páchal genocídu na rodinách, takže každý, kto nechce zastaviť tú genocídu na rodinách, tak je vlastne spojenec Roberta Fica v páchaní genocídy na rodinách. No to je Čiže úplne geniálne. Robert Fico páchal genocídu na rodinách tým, že síce dával také isté nezmyselné sociálne balíčky, ale menšie. Presne tak. Presne tak. A ako Igor Matovič by ti e, prišiel s nejakými štatistikami, že ani nie, že u nás by boli rodiny najohrozenejšie chudobou v Európe, ale on si na to, on je v tomto, šikovný, on si vymyslí svoje vlastné metriky, on našiel akože porovnanie toho, do akej miery sú priemerne obyvateľia ohrození chudobou, alebo teda rodiny, a v porovnaní s tým, ako veľmi sú ohrozené chudobou e, rodiny s deťmi. A u nás tento rozdiel v ohrození chudobou domácnosti s deťmi a bez detí je jeden z najväčších v Európe, alebo možno najväčší v Európe. A toto Igor Mátovič vypátral a prišiel na to, že toto je genocída rodin. Nie, nie, nie každá domácnosť je rodina, by som chcel povedať. Keď si single, tak nie si úplne rodina však, ale si stále domácnosť. Vysokoprímový single to môže celkom dosť skresľovať napríklad, ale... Proste Dobre, našiel si. Rozhodne, čiže momentálne e, definícia rodiny e, tejto, nazvime to, že mocenskej garnitúry, lebo že nemôžeš hovoriť, že o koalícii, lebo tá sa veľmi fluidne mení, ako vidíme, A pozri, súčasnej parlamentnej moci, teda definícia rodiny je, že... Rodina je spoločenstvo bieleho muža a bielej ženy s bielými deťmi. A v zásade, hlavne tam musia byť tie deti. Akože... A hlavne musia byť biele. To, zase, to im kriúdiš. Oni predsa len, časť tých dávok predsa smeruje aj do všade. Hej, tak by som to povedal. Ale samozrejme... Primárne sa musíme sústrediť na biele rodiny s bielými deťmi, veď to je úplne samozrejme. Tým sa vlastne predkladateľ ani žiadnym spôsobom netají. No prečo by za to nemala hlasovať do SNS? -a? Si uh, vyložene zlomyselný. Uh, opäť by som povedal, že nemala by za to hlasovať, lebo je to že koaličný návrh. A keď vidím, že koalícia sa... koaličný návrh, ktorý nemá väčšinu koalície. A keď vidím, že sa koalícia seka, no tak im nebudem pomáhať uh, týmto spôsobom. Respektíve... Je pravda, môžeš mať ešte prefikanejší plán, že im to vlastne pomôžem presadiť a tým pádom sa tá koalícia rozháda ešte viacej, lebo niektorá strana povie, že na môj úkor v rozpore s môjim vetom a tak ďalej ste niečo presadili. Čo za jedno som si nie istý, že by v SNS tí kandidáti boli takíto prešíbaní, hoci niektorých by som možno našiel. A po druhé... Hovoríme o Richardovi Sulíkovi a SAS, čo je tá prevalcovaná strana. A ja si nie celkom stále viem predstaviť, že oni by dobrovoľne odišli. Myslím si, že Richard Sulík to aj tento týždeň opäť niekoľkokrát opakoval, že my sa napríklad nebudeme cítiť viazaní koaličnou zmluvou, ale takto sa budeme držať proste tých stolov a nikam nepôjdeme. No, oni sa vyhražajú stále nejak a ja neviem nikdy, či to je preklep alebo že, že, že použijeme veto alebo chcú použiť vetu napríklad, že fuj to bolo škaredé alebo toto považujeme za neakceptovateľné ale život ide ďalej show must go on, koalícia pokračuje je to smiešné, v podstate by bolo povedomia oveľa rozumnejšie, keby Richard Sulik povedal, že toto je 1. aprílová vláda Igora Matoviča s, s jeho premiérom Eduardom Hegerom a my budeme sedieť v parlamente a nebudeme hlasovať alebo budeme hlasovať proti, ale poprosíme si ďalej naše miesta na ministerstvách, lebo nám, sa to tak, nám to tak vyhovuje a sa nám to tak páči. Vlastne tá pôvodná koalícia, ona má dnes, že aký zmysel. A videl som veľmi pekný statuštek Tomáša Belu, s ktorým ja do istej miery by som bol ešte pred niekoľkými dňami súhlasil, že táto koalícia vlastne už nemá že absolútne nejaký zmysel, ale kým zostane toto základné nastavenie, ktoré tu máme a zostane jeho zahranično-politické nastavenie, že toto je dôležité, aby sme sa neotočili vo vojne, že Rusko-Ukrajina, aby sme stali pevne na ukrajinskej strane, takže už len toto je jediný zmysel a že ak nám za niečo Ukrajinci ďakujú, tak by nám vlastne mali ďakovať iba za to, že my sme ochotní trpieť túto vládu, aby sme ich mohli naďalej podporovať. Ako s týmto sa vlastne dá súhlasiť a iný zmysel tejto vlády a ja už nevidím, lebo tu už naozaj nefunguje ani že lebo Fico, lebo ani to neplatí. Rozmýšľam, z ktorého konca to uchytiť, lebo z, časti z toho, čo, z toho, čo si povedal, súhlasím, s časťou aj nie, ten status Tomáša Belu som videl aj ja a, a, musím povedať, že, aj som sa možno, že rozčúlil. On bol ľahka ironický zase. Je to možné, je to možné, ale tak ja som niekedy v tom humore slabší. Takže ja viem, že je to zľahka ironické, ale naozaj nemáme my mať čo vládu preto, aby podporovala Ukrajinu, hoci považujem to za, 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 pozitívne. Samozrejme. To je jedna z jej funkcií zase. Áno, ale, ale nie je ťažisková, to poprvé. Po druhé, naozaj si nemyslím, že, že, podpora našej vlády, hoc ako bude užitočná, že by zvrátila alebo posunula ťažisko vojny na Ukrajine pri všetkej úcte. Naša k tomu, čo politická pozícia vo svete podľa mňa je veľmi ťažisková téma pri každej vláde. No, lebo ako náhle sa ocitneme ako súčasť Ruskej federácie, už nemusíme vôbec riešiť, ako máme vládu. Áno, to je pre nás dôležité, ale hovorím, že, že neviem, v akom zmysle je, je to dôležité pre to, čo sa bude diať na Ukrajine. Povedal by som, že, že ten význam je... Aj náš niečo. prínos pre Ukrajinu je minimálny. No, no. O, o tom som rozprával. Samozrejme, ale, že ale pre nás to, je to dôležité. Toto bola dobrá pointa, ako ilustrovať, že toto je už tak že akože v podstate to, že my ešte stále sme podmienečne súčasťou západného sveta, vysí na vlásku nejakých dvoch, troch neobzvlášť schopných ústavných činiteľov. A celý ten zvyšok v podstate patrí mentálne do Ruska. My tu, my tu v tomto okamihu nepotrebujeme vyriešiť že chudobu našich rodín, my potrebujeme vyriešiť kognitívnu chudobu celého Slovenska. Čo je, a predovšetkým Národnej rady Slovenskej republiky a vlády Slovenskej republiky. Čo je trochu širší problém, ja by som sa ešte vrátil k tomu, čo si rozprával, že aký je vlastne dôvod alebo právo na existenciu tejto vlády. A tento týždeň bol podľa mňa v tomto segmente veľmi výpovedný, pretože... Môžem spomenúť pár vecí, ktoré si dala tá vláda do štítu. Jedno je samozrejme právny štát a s tým súvisí aj čistota legislatívy a podobne ohýbanie práva a, a to, čo sa deje v parlamente. A myslím si, že ministerka Kolíková v tomto bola veľmi otvorená tento týždeň a no, povedala, že, naozaj nemá čo stratiť. že, že tie svinstvá, ktoré sa formálne volajú návrh na skrátené legislatívne konanie o tých zákonoch Igora Matoviča, ja som bol sice nie 20 rokov parlamentný, parlamentným spravodajcom, ale, ale pár rokov áno a do tie materiály sledujem a napríklad návrhy na skrátené legislatívne konanie, to je môj obľúbený žáner. A takéto chrapúnske svinstvo v takýchto rozmeroch, to znamená 1,2 miliardy zhruba, to s, takým, s takým lajdáckým, lživým a urážlivým zdôvodnením, aké predložila táto vláda, síce napísal to Igor Matovič, respektíve jeho ministerstvo, ale predložila to vláda. Ty to už, určite nás pamäť, zacituješ to zdôvodnenie, prosím ťa. Ja si pamätám zmysel, ale nie úplne, ten Úplne boarding. doslova to bohužiaľ neviem povedať, ale je to zhruba v tom zmysle, že Musíme dať rodinám peniaze, aby sme aby... udržali spotrebu, aby sme sa nedostali do ekonomickej krízy. Presne a toto tak je a tým zmysel... ideme zabrániť vážnym hospodárskym škodám. škodám. Lebo to je jedno z možných, jeden z možných dôvodov, kedy môžeš dať zákon do skráteného legislatívneho konania. To sú vážne hospodárske škody. Takže oni si vymysleli, že zabránime vážnym hospodárskym škodám tým, že vyhádžeme miliardu. No, vyhádžeme dáme ju do spotreby rodinám, ktoré proste roztočia kolesa ekonomiky a tým pádom tu asi neskolabuje štát. Také niečo. Proste, že no, takýto diletantský vulgarizmus v podobe návrhu do parlamentu, to sa naozaj len tak nevidí. Takže to máme, že jeden segment. A, a ministerka Kolíková to pomenovala pomerne pregnantne, že, že myslím, že slovo hanebný nepoužila, ale, ale v tomto zmysle. A pozri sa, toto je naozaj, keď si keby si bol politik, tak je to veľmi tenký ľad, ale keď si Igor Matovič, toto si môžeš pohodlne dovoliť, lebo tomu nerozumie volič žiadnej strany, ktorá je dnes v parlamente, nie je to jeho volič. Rozumiem, napriek tomu považujem za dôležité to pomenovať a aj keď sa na to presne, sa na to vlastne dosť fláka. Ako novinári to trochu nejako spomenú, ale v zásade, že by z toho bol nejaký vážny problém, to sa mi úplne nezdá. Všetko miesto... sa pozri, koľko máš kliknutí, vieš, keď toto niekde napíšeš do článku, že koľko ľudí si ho vôbec prečíta. No, vlastne takmer nikto. Ale keď si to porovnáš s tým, lebo vlastne niečo Podobné, síce rozmerovo, tak tretinové robil Robert Fico pred poslednými voľbami s tými 13. dôchodkami. A to sa mi zdá, že to ľudia považovali za problém. Aj média, že to pomenúvali ako špinavú predvolebnú kampaň, ako hanebný uh, sociálny populizmus, ako vlastne porušovanie tých pravidel, že to chce proste ad hoc uh, na rýchlosť vlastne už pár dní pred voľbami a presne bez uh, poriadnych procedúr, bez financovania. A zdá sa mi, že to ľuďom vadilo. A teraz sa mi to tak nejak zdá, že tak to predkladá vláda dobra. Igor Matovič to nazve protiinflačný balíček alebo, alebo pomoc ľuďom a takéto infantilné alebo živé názvy. Média mnohé, mnohí novinári to proste no, úplne, úplne aj veľa zadarmo do systému, to je, že učebnicový návod na potlačanie inflácie. Absolutne, ako vieme. úplne. Hej, tým sa inflácia zastavuje asi tak od roku 1921. Úplne úspešne. V Nemecku by o tom napríklad vedeli, asi niečo vedeli. Je. Alebo potom, čo rozprával Branislav Greling, lebo ešte sa vrátim k tým veciam, že či má právo, vláda právo na existenciu, len veľmi telegraficky. Minister školstva čo je jeden zo segmentov, ktoré vraj smer tu tragicky zanedbal a táto vláda to prišla napraviť. Kognitívna chudoba, áno. Minister školstva úplne otvorene rozpráva, že terajšie školy, nedokážu a v budúcnosti kvôli tejto vláde, kvôli rozhodnutiam tejto vlády, napríklad v podobe tohto balíčka, nebudú schopné plniť svoje úplne elementárne funkcie, to znamená, že napríklad uh, učiť deti aspoň nejaké predmety, nejaké základy. To rozpráva minister tejto vlády. To, to dáme vláde... dám 400 mega do krúžkov, a, a, a deti síce budú prosté, ale budú mať ako tráviť voľný čas. Chápem, budú hrať Counter-Strike alebo tak, a a však je to, nič proti tomu, samozrejme. Je to lacnejšie ako zaplatiť učiteľov. To možno áno, hoci aj by sa o tom dalo pochybovať. To vlastne nie, lebo tie nároky vám. na zvýšené platy učiteľov nie sú tých 400 Presbyt miliónov. My. Aj keď neviem, či sa to tam niekde neblíži, čo to je nejakých 300 niečo. Tak či onak, 400 miliónov Ale... je proste obrovský balík. Ja tak, tak sa to budú deti šťastnejšie, keď budú mať učiteľia vyššie platy? No nebudú. Možno budú menej blbé. Lenže keď budú deti menej blbé, budú voliť niekoho ako je Igor Matovič, no nebudú. A to je presne to, že riešenie kognitívnej chudoby ide proti existencii tejto vlády. A čo je jediným zmyslom tejto vlády? No aby bola. Chápem. Ale <tým> ty si... <tým> Je, že, ty, no, hovoríš... vráti, sa, vráti sa teraz Igor Matovič k svojmu bezútešnému životu e, vydavateľa novín, ktoré sa zadarmo háču do každej schránky. Ako on o tom možno ani nevie, ale on vymyslel, že dokonalý produkt na nazvime to, že na hygienu peniazy. Lebo si predstav, že príde ti daňová kontrola. Dobrý deň. Čo je produkt vašej firmy? Čo vám generuje všetky tie náklady? No my tlačíme také noviny. Koľko? Veľa. Strašne veľa. A kde sú? My sme ich nahádzali ľuďom do schránok. Aj Aha, a my sme sa boli pýtať a nikto také noviny v schránke nenašiel. Ja som vedel, že tým brigádnikom sa nedá veriť. A... Chápeš, on, ja neviem, či on sám odhalil potenciál svojej firmy, a, ale je, je obrovský. Hej. Keby si bol podvodník, tak na tom to zarobíš toľko, že kúpiš pol trnavy, podľa mňa keby si chcel. Verím, že on na to neprišiel, ale teraz mu to hovoríme, čiže to už bude vedieť. A teraz si predstav, že v takejto firme, kde robíš nejaké schránkové noviny, že to je v podstate taký ten úplne bazálny, veľmi nudný reklamný biznis že chcelo by sa ti tam vrácať po tom, čo si bol premiérom a keď vysvetlo, že sa na túto pozíciu úplne nehodíš, tak si tak všetci povedali, že tak dajme mu niečo, kde nemôže chala napáchať škody. žiadne škody. Čo by to mohlo byť? Minister financií. No, pokladník. Veď to... No, mali, vy ste ešte mali v škole také, tie, ja som ešte musel byť pionier povinne a my sme ešte mali také tie, že predseda triedy, zástavník, kultúrny referent, kronikár a pokladník. A pokladník bol najlepší, lebo všetko nikdy v živote ani, ani halier sa do toho nedával, čiže pokladník robil, že nič. To sme trochu odbočili, ale... ale nie, my sme, več, to je my my veľmi podobné. My sme pionieri, ne neboli už. Uh, viem, že sme mali predsednú... Heger predsed... je predseda triedy, uh, sme Richard Sulík je zástavník triedy. a Igor Matovič je pokladník. Ja Myslím si, že ja som chcel mať nejakú funkciu, ale nechcel som nič robiť, takže som si vymyslel, že budem tajomník stravného referenta. Lebo Nástinkára mali sme, stra... sme ešte mali. Samozrejme aj nástenkári boli. A mali sme stravného referenta, ktorý tak nejak zodpovedal za akože, distribúciu obedových lístkov a tak v triede, to, takže to on vykonával. A, a ja som sa prihlásil za jeho tajomníka, lebo to je že pekná funkcia, ale zároveň tú robotu by robil on. Akurát som nerátal s tým, že on potom poveril výkonom tej práce svojho tajomníka a, a mne sa potom ťa, ťažko z toho vykecávalo. Takže si mi rozjatril jednu stredoškolskú ránu. Ale keby si vychádzal z tohto stredoškolského modelu, tak bolo logické, že Igor Matovič, keď, keď mu potrebovali dať že čo najbezvýznamnejšiu funkciu, tak mu dali ministerstvo financií. Už Aj... teraz sa nie je čo čudovať, že možno... To budem, že to aj premenujeme v ďalších volebných obdobiach buď na Ministerstvo štátneho dlhu alebo na Ministerstvo e, konkurzu a vyrovnania, Ministerstvo vyhýbania sa konkurzu alebo bankrotu. Da, da, dá sa všeličo nájsť. Ale chcel som byť na teba zlomyselný, pretože už ak som to dobre pochopil, v zásade sme sa zhodli, ak sa milím, tak má oprav, že táto vláda vyčerpala svoje právo na existenciu, lebo zlyhala alebo oklamala, alebo proste nedokázala doručiť výsledky vo všeľkome. To je normálne, aspektoch... že A som sa aj zastával toho Hegera. Že... No a potom tu máme Eduarda Hegera, ktorý podľa mňa ešte stále je nominálne predsedom vlády a pri najmenšom nominálne má ako, nieže kompetenciu, má povinnosť tú vládu riadiť a, a robiť si tam nejaký typ elementárneho poriadku. Ja som tu už spomenul niektorých ministrov, ktorí v podstate povedali, že oni... Oni, oni zlyhávajú, nedokážu si plniť svoju funkciu. To je jedno, či je to ich vina, alebo nie je to ich vina. No a že v takom prípade sa mi zdá, že taký predseda vlády by s tým napríklad niečo robil. Nehovoriac o tých hádkach akože medzi vlastne, hociakými ministrami a, a ministrom financí, predovšetkým teda ministrami SAS a podobne, že čo si rozprávajú, čo si vyčítajú a tak, že, že tu by mal Eduard Heger zasiahnuť. A mne sa zdá, že Eduard Heger nerobí vôbec nič, okrem toho, že sa snaží chrániť si len svoju vlastnú funkciu. Podľa mňa si ju chráni ešte aj zlým spôsobom, ale proste, že chráni si ju. A, a ty si sa ho nedávno zastával, že vlastne prekonal tvoje očakávania alebo niečo v tomto zmysle. Myslím, že slovo štátnik sme tu používali len ironicky, ale v zásade, že urobil dobré, užitočné veci. Slovo štátnik som naozaj ne, ani ja nepoužil v Hovorím, súvislosti s Eduardom Hegerom. To ako to som nepoužil v súvislosti so žiadeným slovenským politikom nikdy. Dobre, ale povedal si, že si ho už podcenil raz? Raz som ho už podcenil, keď ukázal, že dokáže naozaj nejakým spôsobom reflektovať svoje chyby a pokúšať sa o nejakú ich nápravu. Okrem toho som ocenil, že nutne neťahá konflikt pred kamery. Hovorí, že nerobí vôbec nič, no my nevieme, koľko napríklad, že plače do vankúša. Lebo to si viem predstaviť, že robí okrem toho, ty mu pripisuje, pripisuješ iba ten úplne ten motiv, hej, že aj jemu ide o to, že aby ho oslovovali aj naďalej pán premiér, lebo ako predsa, že to predávanie vodky akože nie je úplne že ponižujúca záležitosť, lebo však, že biznis s alkoholom je, je skvelá vec, na ktorom sa... je to dokonca legitímna činnosť. A je to úplne legitímna činnosť, ale ne nedávate to ten honor, ako keď si predseda vlády. Ja si u Eduarda Hegera viem predstaviť, že to, čo sme hovorili, že iba nejakou, že na, naozaj, že to je odchýlka od normy tejto vládnúcej garnitúry, že sú tam nejakí dvaja, traja ľudia, ktorí tak nejak na vlásku držia to Slovensko, že geopoliticky v správnej polohe. Si viem predstaviť, že mu chodia píliť uši, že Edo nevzdávaj to, lebo keď, keď keď odíde, ja neviem, odíde koalície, tak s ním odíde aj minister zahraničných vecí a predstav si, že si tam sadne Ďuri Dimeši, budeme úplne v háji. Č čo je pravda, hej? Počkaj, ale... Ja predstav si, že namiesto Korčoka príde, a nemusí to byť ani rovno Dimeši, uh, to, vieš, ty vieš otočiť tú pozíciu Slovenska behom 24 hodín. No počkaj, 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 počkaj. Spomeňme si na biznis so Sputnikom. Akože Matovič má k tomuto blízko. Ale je úplne jasné, že toto Heger nejakým spôsobom nedokázal zabrzdiť, vykomunikovať vo vnútri, v zákulisi, v tichosti. Proste to nezvládol. Matovič si ide svoje. Logické vysvetlenie celej tej situácie je to, že Eduard Heger nie je naozajstný predseda vlády. To je, to je Matovičov premiér, ktorý zohrieva Matovičovo kreslo, lebo Matovič to tak chcel, Matovič to pripustil, dovolil. A tento stav bude trvať len do kým to Matovič dovolí. Ja viem, ty teraz povieš, že ale on keby bol hráč, tak by to mohol uhrať inak. Lenže keby on bol hráč, tak ho Matovič do toho kresla nikdy neposadí. Preto medzi nami dvoma my v podstate my vecne to hodnotíme veľmi podobne, len ty si mal od Hegera v zásade oveľa vyššie očakávania alebo menej realistické očakávania ako ja. Ja mám od neho očakávania ani nie, až tak veľmi politické, ale naozaj profesionálne, aby si robil svoju prácu. Lebo ty keď... on nie je profesionál. Tak ale potom tam naozaj... on nie... je diletant, tak ako všetci ostatní v tej vláde. Lebo ty keď rozprávaš, že na miesto napríklad Ivana Korčoka, ktorý ako to pozerá, ja ho pozdravujem, mám, som veľkým fanúšikom jeho práce a, a myslím si, že je na správnom mieste. Že tá, by on, neho... on je, ja mu som teraz ukrivdil, on je profesionál, pretože to kariérny diplomat celú svoju profesionálnu kariéru, áno. Že by tam na miesto neho prišiel uh, kolega George Dimeši, ale prečo by tam mal prísť? Kto, kto, nominuje ministrov? Tak ministrov nominuje predseda vlády. Čiže neexistuje dôvod, ak Eduardovi Hegerovi naozaj alebo záleží... Predsedu vlády. Nie. V tomto som pomerne ne, tak... prísný. Odmietam sa proste na to týmto spôsobom dívať. Samozrejme, že existujú nejaké politické súradnice. Je, je úplne bezpochyby. jedno, ako si ty ochotný sa na to dívať. Dôležité, aký je skutkový stav. Eduard Heger je zamestnanec Igora Matoviča v jeho súkromnej seročke, ktorá sa volá OĽANO. Dobre. A môže pod... byť predsedom tejto vlády dovtedy, kým to bude poslušný zamestnanec Igora Matoviča. Ak to tak je, a ja pripúšťam, že to tak je tak v tom prípade na, na občana Hegera alebo predsedu vlády Eduarda Hegera nemôžeme už používať m, vlastne žiadne prívetivé slova pretože on sa spreneveril sa svojej ústavnej funkcii to je až podľa mňa neúplne ďaleko od hranice zločinu toto by som ja úplne až takto prísne neposudzoval, lebo ja si viem naozaj predstaviť, že oveľa horšie, akože radikálne horšie scenáre vývoja práve v súvislosti s celkovou globálnou zahranično politickou situáciou. Keby sme v tomto okamihu nemali, že neboli by sme že po pandémii a nemali by sme vojnu na Ukrajine, tak s tebou budem súhlasiť na tisíc percent, že nikto z tých ľudí nemá čo hľadať možno ani na slobode, nie je to ešte niekde vo vláde ale za daných okolností toto je teraz už naozaj také, že umenie možného a otázka, že elementárneho prežitia štátu. Hoci, ja si myslím, že v dlhodobom horizonte je to bezvýznamné, lebo táto vláda je taká ako spoločnosť, ktorá ju vygenerovala. Mňa vieš, čo pohoršuje oveľa viac, ako keď niekto po, ešte dnes je schopný, a to bolo presne aj pod tým statusom Tomáša Belu, ktorú sme tu spomenuli, že ešte nezabudneme na to, že keď táto vláda padne, tak sa vráti tá predošla garnitúra a skončia všetky tie vyšetrovania tých zločinov, tie trestné stíhania. Akože, pardon, táto vláda nenesie zásluhu v podstate na jedinom z tých stíhaní. A Ako z podstaty z... veci ani nemôže toto je jeden z hlavných argumentov, v ktorom ľudia ešte stále žijú, že to oni rozviazali policie ruky, bolo by dôležité, aby dovládli, nech sa aspoň tieto kauzy uzatvoria. Ale veď tieto kauzy sa začali vyšetrovať po vražde Jana Kuciaka. Nejaký politik na tom nemá žiadnu zásluhu. Zásluhu na tom majú ľudia, ktorí chodili na námeste demonstrovať. Ten obrovský verejný tlak vlastne odbrzdil políciu. Neodbrzdili ju ani Peter Pellegrini, ani Igor Matovič, ani nejaký iný politik. Keď keď si chcú pripísať ako zásluhu, že oni nedvíhajú telefón a nevolajú prokurátorovi, že daj mu pokoj, lebo to je náš človek, tak poprvé to je civilizačné minimum, nie je zásluha, po druhé to už neplatí. pozrime sa na Čolinského, takže tam už to bol zrazu náš človek. Čiže naozaj už ani toto definitívne neplatí, že títo sú lepší, lebo Fico, lebo nie sú lepší, že sú takí istí. No počkaj, vlastne ťažko sa mi nachádza niečo, čo by som oponoval, takže oponovať nebudem. A teraz rozmýšľam, aká je teda, že výslednica tvoja. Má tá vláda podať zajtra demisiu, alebo... zajtra je podľa mňa dávno, neskoro. Čiže áno, hej. Ja, ja, si myslím, že vo finále je to jediné čisté riešenie takéto šialenej situácie, ako to máme dnes, že, že príde Igor Matovič a teraz keď budeme hovoriť vážne, lebo ty keď už raz rozdáš tých 12 tisíc miliónov, počkaj, koľko to je? 1200, 1200 miliónov, miliónov ročne. 1200 miliónov iba ty hneď pridávaš. Ospravedlňujem sa, strach má veľké oči. 1200 miliónov ročne ty už nikdy ani, ani 100 miliónov nemôžeš zobrať naspäť. To, to je to, úplne To je politická samozrejme. samovrážda. Čiže toto je rozdané, že na, až kým ten štát neskrachuje dovtedy to bude musieť dávať. Toto takto niekto nonšalantne urobí, bez akéhokoľvek pripomienkového konania, bez toho, aby niekto naozaj zrátal, aké to bude mať dopady na štáda každého človeka. Však zrátali 3200 miliónov. Dobre, ale to je iba to, to prvé hrubé číslo, že toľko vyhodíme von oknom, ale tie, tie dopady sú oveľa komplikovanejšie. Ja a, rozumiem, ekonomika to to nie vtip... je takáto simplexná, že uh, katastrofický dopad toho môže byť, že ešte v rádoch posunutý niekde to jednoducho nevieme, lebo to pripomienkové konanie neprebehlo, plus nevieme, kde všade to budeme brať a akým spôsobom. A toto prejde len takto, tak v dlhodobom horizonte to znamená, že čím dlhšie budú vládnuť, tým, tým katastrofálnejší bude ten dopad. Toto ako keby si mi zobral z úst, lebo ja už, naozaj, už teraz sa vlastne desím Aký ďalší nápad bude mať Igor Matovič? Lebo tie prvé jeho dávky boli ešte len vlastne v rádoch 100 miliónov, hej, či to bolo... A už to nám prišlo také, že či je to v krízovej situácii úplne dobré, že tak rozhadzovať, ale... To ja som si napríklad hovoril, že to dobré nie je. Inoč, to je sranda, že som použil slovo dávky. Ja som mal na mysli ani nie, že dávky ľuďom, ale, ale že svoje narkotika, ktoré si dával tým, že mohol niečo zo svojej vlastnej vôle len tak presadiť, lebo chcel. Hej, ono to vlastne kedysi začalo tými tehotenskými dávkami a potom to postupovalo cez, splošné testovanie a, a, očkovacím bonusom. No a to bolo všetko v rádoch, akože 100 miliónov, respektíve v prípade očkovacej lotérie dokonca iba, iba smiešných niekoľko desiatok. No, teraz prešiel k miliarde. A ja som si takmer istý, že to, oni mu to zasa dajú, aby akože Igora Matoviča uspokojili a on potom nazdávajú sa, dúfajú, že on z tej svojej manickej fázy sa akože zase upokojí. Iba, že tá manická jeho fáza a jeho dobré nápady prídu znova a jedna miliarda už bude málo. Hej. Už to budú musieť byť dve, alebo štyri, alebo desím sa ja, toho, to sa čo bude on v myslí. rádoch posúvať. V, vieš, čo v rádoch je problematické, lebo to už ako 10 miliard na Slovensku ani nemáš vlastne ako spraviť. Takže že že... je jedno slúbiť to môžeš. Aj do zákona to môžeš napísať. Však ani, ani to 1,2 miliardy nemáš čo rozdať, každý rok neblázne. Ešte stále nevieme, Vieš, čo... kde to chce vziať. Nevieme, ale to sa nejako dobre, dá. Dobre, Vieš, môžeš, to, môžeš to rozdať, ale nedáš dôchodcom dôchodky alebo nedáš policajtom výplaty, učiteľom výplaty. Rozhodni sa. si štát má nejaké mandatórne výdavky, ktoré musí a keď na ne nemá, tak potom v podstate skrachuje. Štát je v tomto silný, štát si, si väčšinou požičia. Ja, presne, tak, presne tak. Čo je veľmi jednoduché v takých tých konjunkturálnych časoch, keď nikto nevie, čo má robiť s voľnými peniazmi a vydá štátne dlhopisy a investori si ich kúpia. Ideálne, ak je ešte úrok minus 0,5%. Áno, a tieto časy skončili práve. E, možno, že nebude ani také jednoduché si požičiavať na medzinárodných menových trhoch a ja sa obávam, že už strednodobá ekonomická prognoza by mohla byť taká, že nám sa raz budú že hrozne smiať Gréci. To sa môže pokojne stať. Ja som... A teraz neviem, či neodbáčame, ale to je dobrá téma. Ja, ja, lebo táto grécka cesta, to si pamätám, tak asi, že vlastne keď začala grécka kríza, to bolo kedy 2008-2009, tak nejak sa o tom uh, začalo šepkať a, a vtedy vlastne Fico... Uh, s, to svojim ministrom financí počiatkom, nasekali tie svoje legendárne deficity okolo 8% a vtedy takí fiškálni jastraby, ako Ivan Mikloš začali dvíhať prsta a kývať, že grécka cesta, hej, my sme vtedy mali dlh, ja viem, že 35-40%, niečo také po 40, takmer isto. Mne sa zdá, že za toho Fica, že to spadlo niekam po 30%, dokonca, takže potom to skákalo. A bolo mi to akože smiešné, aká grécka cesta, hej, že vtedy Grécko malo proste dlhé, ja neviem, 120, 140, 150%, proste také nejaké šialené čísla, my sme boli niekde úplne dole, že dobre, nasekali sme dva veľké deficity. No, ale netrvalo to tak dlho a ono sa ti to tak pekne nabalilo, že teraz sme niekde, kde sme nad 60% a to sa mi nezdá, že by sme si akože niečo také akože významné kúpili, že investície, že by TGV alebo Shinkanseny, že by tu lietali, lebo to sa mi a zdá, náviše, že to by som pochopil. Tradične sme mali v celku príčetných ministrov financí aj za tých najhorších vlád. Lebo ešte, Zlatý kážim, ešte, mý, že? Naozaj, ešte ľudia ako Fico si uvedomovali, že potrebujem ministra financí, ktorý vie zohnať práchy a vie ich udržať pokope. Toto je prvá vláda, ktorá mala pocit, že minister financí môže byť že úplne, že hoci kto. Že hodíš kameň na ulici a koho trafí do hlavy, takže mu rovno urobilo bottomil, ten je minister financí. Lebo takto to vyzerá. To je naozaj analogická situácia, že predstav si, že máš že rodina že rozpadávajúca sa ošarpaná búda, ktorú postavili z voľnitého plechu pred 40 rokmi, foter gambluje, mama slope, e, detská nechodia do školy, malá Anička je jediná, ktorá by chcela, ale musí viac času tráviť s bratmi, ale zase za to dávajú, sa s ňou delia o takže je spokojná. Bábka tá celé dní prekračí v kostole celú penziu na hadže do zvončeka, čo je momentálne už asi ich jediný príjem. Dedo už má a keď ho chytí rapel, chodí susedom hádzať čutre do okien. A jedného dňa zistia, že už nemajú ani na a na Toluen, tak sa rozhodnú, že musia toto oni zveriť do niekomu kompetentnému, tak bez Dunčo, on tak pekne šteka na dvore, tak on bude rozhodovať o tom, že čo budeme teraz robiť. A tak si povinne všetci každý večer olizujú genitály, lebo toto je riešenie všetkých ich problémov. Lebo Dunčo to tak má rád. No, ako tá rodina asi dopadne. A to, náš štát dnes vyzerá presne tak, že sme, sme na tom zle a poverili sme Dunča, lebo tak pekne štekal, aby to dal do poriadku. Lebo vidíš, lebo on bude strážca poriadku a spravodlivosti. Je to strážca poriadku, lebo šteká na cudzích ľudí e, za plotom a, a krásne nahlas šteká. Čiže on, on, a možno, on že by bol... ich mohol aj pohryznúť. No, keď nebudú poslúchať, tak bude hryzť, no. to je úplne jasné. E, No ja to vidím tak, že, a ono je to naozaj, hej, že, že, že ten dún, čo šéfuje v tomto okamihu, a... no buď ho vymeníme a bude šéfovať naďalej táta, ktorý gambluje a mama, ktorá slope. A čo tak núteného správacu povolať, alebo sociálku? Ešte... No, príde exekútor, neboj sa, uh, len exekútor už nie je z našej rodiny, v tom je ten problém. A, a nevieme, aký exekútor a odkiaľ a čo bude znamenala aj exekúcia. To ma trochu desí. Čiže podľa mňa je jedna tá malá Anička, ktorá, by, ktorá ešte možno že ešte nevyfetovala toľko toho toho, aby sa jej úplne rozpadol mozog. A že aj by chcela chodiť do tej školy, tak ona by mohla sa odsťahovať. A teraz je otázka, že kam? Kam emigrovať? To už sme na to, sa, mňa sa na toto veľmi veľa ľudí, že niekedy je smrteľne vážne, sa ma pýtajú, že súkromne v pošte a tak, že, že, čo si ja myslím, že kam treba odísť. A nepýtajú a ja, sa, že ja či som, treba odísť, ale rovno, že kam? Rovno, že kam. A ja som dlho vajatal, že čo sú momentálne také parametre, že kam ešte vieš újsť tak, aby to malo nejakú perspektívu. A ja si teraz začínam myslieť, že, že, ideálne je emigrovať že na Ukrajinu. A ja si myslím, že oni nakoniec tú vojnu vyhrajú, respektíve, že ich tí Rusy nedobijú. A to znamená, že ty na Ukrajine, kto, ktorá je teraz že v hroznom stave, hej, že, proste, že je rozbombardovaná, rozbitá, ona sa bude dávať dohromady. A ty budeš mať každý deň pocit, že sa máš lepšie, ako si sa mal včera. Že to je normálne jediná krajina, široko ďaleko na okolí, kde máš perspektívu, že najbližších 20 rokov ti síce nebude dobre, ale budeš mať pocit, že ti bolo lepšie ako včera. Lebo tu ti už bude len horšie ako včera. To je premyslená stratégia, ale nemyslím si teraz, neviem do akej miery sme na úrovni vtipu, alebo, alebo aj tak nejako um, zo štvrtiny vážne. Ty, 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 si bol niekedy tak trochu viac na Ukrajine? Bol, bol. A aj na vidieku? Sa, áno, na vidieku a v ranných 90 rokoch e, v Manilovke, kde bol okrúhly horizont, e, Autobus tam chodil dvakrát do týždňa, e, vtedy ani nafta nebola, voda bola v studni. Ako, naozaj, že tam bolo že, o, temné 18. storočie v Manilovke ale zajtra tam bude 19., pozajtra 20., o pár rokov možno aj 21., čiže ty budeš mať... Dôležitý je tvoj subjektívny pocit. Dôležitý si, že kde sme boli my v 90. rokoch. Tam je niekde dnes Ukrajina. Už tam nemajú toho mečiara, už je tam nejaká príčetnejšia vláda, ktorá to naozaj reálne to chcela ťahať na západ. Dobre, my sme nemali vojnu, u nich je to o to krútejšie, ale zároveň nevyhnutne budú musieť, navyše po vojne, ty všetko postavíš na novo. Čiže to máš moderné, nové. Naozaj oni, keď ústoja keď teraz vojnu s Ruskom, oni sa budú mať v časovom horizonte najbližších 20-30 rokov každý deň o niečo lepšie. Potom sa im môže stať to isté, čo nám, že zrazu zbohatnú a už sa budú mať dobre a vtedy im prepne a si spomenú na rôzne iné mýty veľkej slávnej minulosti a neviem, ako sa to bude vyvíjať, vyvíjať ďalej, lebo to bol náš osud. v 98. hrozne chceli patriť na západ a teraz, keď si uvedomíš, že... Zobr si, že koľko... Nejaký, že... Koľko je teraz taký že štandardný, že dvojizbový byt v Panelaku v Bratislave dá sa kúpiť za 200 tisíc? Vieš čo, nekupoval som byt už nejaký čas, ale predokladám, že do 200 tisíc by da, si Dajme dostal... tomu, že 200 tisíc. 150 je, možno, či, je, či nie? 200 to 200 eur, to je 6 miliónov korún. To keby vtedy bol niekto povedal niekomu, kto býva v Petržalke, že 6 miliónov korún bude, bude tvoj majetok, lebo vlastníš tento byt, tak by ho bol poslal do blázinca. My, sme fakt zbohatli ako, ako národ, ani si to neuvedomujeme. Až potom nám preplo. Až potom sme sa začali vrácať k mintom slavnej minulosti, ktorá nikdy nebola. Ale tých, ale tých najbližších 20 rokov má podľa mňa pred sebou Ukrajina naozaj, že vývoj, že po malých krokoch dopredu, alebo možno aj po väčších krokoch. Čiže, a ty subjektívne sa tam budeš cítiť dobre, lebo ti naozaj zajtra ti bude lepšie ako dnes. Dnes je ti lepšie ako ti bolo včera. Rozumiem, ako to myslíš. Napriek tomu som si myslím si, s veľkou istotou by som vedel povedať, že naozaj nebude masová emigrácia Slovákov na Ukrajinu z viacerých nebude, dôvodov. Nebude. A, a, mimochodom, budeme tam ešte chvíľku populárni, lebo si budú pamätať, že sme im pomohli. To je pekné. Podľa mňa oni, vieš čo, oni si to nebudú moc pamätať. Oni o Slovákoch v skutočnosti veľa nevedia. O, oni, oni, si budú pamätať Čechov, aj, aj tá pomoc Česka je oveľa väčšia. Tým, tým nechcem povedať, že sú nevďační, alebo tak naozaj nie. Oni, ja oni sa pomoc zo západu budú ako od, naozaj ne, od veľmi 20 rechlep. rokov si budú pamätať už iba to, že porazili sme Rusov a nechali nás v tom samých. Uh... Vieš čo, nie. Čechov, si Čechov a poliakov si budú pamätať, to sú vlastne pre nich, okrem Ruska, to sú takí susedia, ktorých oni vnímajú paradoxne Česko, hoci to sus susedia nie sú, ale oni o Slovensku vedia možno ešte menej ako Slováci o Ukrajine, čo už je teda čo povedať, ale Česko tam má fantastický cvenk, aj ako turistická destinácia, aj kultúrne, krajina, piva, no a proste to puto tam nejakým spôsobom funguje. S Polskom je to úplne jednoznačné, tá, tá pomoc je obrovská, čiže toto oni si pamätať budú. Súhlasím aj, že sa budú mať lepšie v zmysle takomto materiálnom, lebo je to stále je to tragédia. Je to, akože to je, je tá vojna, ale tam keď tam bombardujú. Tú, ale keď tej tú krajiny, vojnu vyhrajú, tak e, tam začne naozaj nejaký proces obnovy, rekonštrukcie. To bude tiež bude problematické. Dlho... Bude, bude sa to diať, ale z tej krajiny odíde od oka 5 až 10 miliónov ľudí. Neviem, koľko z nich sa tam vráti. Budú potrebovať nových ľudí. Budú potrebovať Nie som si istý, že budú potrebovať priamo teba. Pri všetkých úctiach a náklomnosti. Počkaj, sa nepýtajú novinári, kam majú emigrovať. Pýtajú sa ma rôzni, že ľudia z IT, zo zdravotníctva a podobne. Tak v tom prípade pripúšťam, ale skúsim to obrátiť na takú vážnejšiu tému. Ty keby si mal emigrovať, kam by si emigroval? Ja by som asi hľadal niečo, čo je kde je teplo, kde sú nízke životné náklady, ne v zmysle, že je tam lacno, ale že vieš, hodíš povraz do vody, vyťahneš rybu, spadne ti kokos na hlavu alebo banán, že naozaj, že kde nepotrebuješ veľa na to, aby si tam prežil. Niečo, čo je dosť ďaleko od, od a veľkých svetových dianí a dejí, niekde je malá súdržná populácia, ktorá je nešibe a niečo, kde nemajú nič, čo by mohol niekto iný chcieť. Mne z toho vychádzajú také, že kapverdy celkom dobre. Čiže ty to vidíš na takéto ostrovy, hej? Hej, že nebudeš mať veľmi vysoký životný štandard a budeš tam mať úplný kľud a v zásade aj bezpečie, pretože to tam nikoho nezaujíma, nikto ťa tam nebude riešiť. Keby som mal emigrovať, tak asi by som si vybral. A neprekáže ten, ti to, to že, že to by, to by si bol akože izolovaný? Lebo... Ale, my že že sa tvárime ako asociáli a v... tak, ale v konečnom dôsledku nejaký sociálny kontakt potrebuješ. S miestnymi, jasné. Oni sú tam inak veľmi priateľskí a veľmi sa snažia integrovať každého cudzieho človeka, že možno skôr ten, Čiže... in, ten, introvert vo mne kričí, že nie, nechoď tam, lebo tvoji susedia ťa budú mať radi a neustále za tebou budú chodiť a budú chcieť, aby si aj ty chodil za nimi. Čiže ty si ochotný stať sa kapverdčanom napríklad, hej? Namiesto maďarského ne, žida. Nemám to úplne, prečo by som nemohol byť maďarský žid na kapverdách? Nemám to ešte úplne vyjasnené, ale ja by som sa ešte posunul, lebo tu sme ešte mali také poznačené, že veľmi veselé témy, ako no napríklad daj. významenávanie fašistov, ktoré sme už ako teda sme riešili pred týždňom. Offerflali. Sme to ofrflali. Sme to Zuzana Čaputová si takmer týždeň stála za tým, že to bolo správne, potom sa možno dostala k tomu, aby si prečítala fakty aj ona a teda zistila teraz už, že je to nesprávne a teraz je otázka, že oceňujem teda, že už dospela tak ďaleko ako Eduard Heger, priznala si chybu. Neviem, Ale či sa teraz chybu? napraviť. Ja by som bol možno opatrný, že nie som si istý, či ona si priznala chybu. Ona to povedala tak, že stala sa chyba v procese. Hej, čiže niekde nejaká mýtická chyba sa ona objavila. Ona je podpísaná pod tým procesom. Akože, že... To, že ona urobila chybu, o tom nie je pochyb. Tak to, bavíme sa o Peter, tom, či si ju priznala. Vráťme sa k tomu, že musíme klásť na ľudí vrátane najvyšších ústavných činiteľov primerané nároky. Aj ona vie, že je pod tou chybou podpísaná. Nechci od nej, aby to hovorila náhlas. Tak nebol by som proti, ale dobre. Nebol by som ani proti, klas... ale viem s tým žiť, že povie, že urobilo sa to samo, sa stala chyba v procese, hrozne ma to mrzí, ľudský s tým ja nemám vôbec nič spoločné, ale chápem, že je to problém môjho úradu. A ako z toho von? Podľa mňa sa Podľa to mňa asi aj nedá. Toto, že oni sú mŕtvi, lebo ich obesili komunisti, čiže úplne po teda to som opatrný, lebo komunisti vedeli vešať aj zlých ľudí neprávom, hej, tak, takže ja pokiaľ viem, tak týchto zlých ľudí e, obesili zlí ľudia, ale že úplne, že, že popráve. Že... E, nevylučujem to, len to, som, to, sa opatrnejší v tej formulácii. Ktorí, e, bonzovali gestapu po povstalcov v zásade, hej, čiže ako, no, čo s nimi urobíš po vojne, no povešia Ako vychádzajme z dobového kontextu predsa. No, však Bolo po druhej možno. svetovej vojne, áno, že toto boli normálne, že, že ženáckovia, ako, oni ešte dokonca po skončení vojny, v rakúskom exile ešte stále ospevovali tí sou režim a že netreba sa vzdávať a zvýťazíme a nepodávame sa, a schvaľovali, hej, čiže schvaľovali e, genocídu židov, čokoľvek. Proste, akože, to, že odvisli, je podľa mňa... E, dnes by som nebol za to, aby ktokoľvek vešal kohokoľvek, lebo vtedy sme sa ako spoločnosť niekam posunuli, ale v dobovom kontexte u mňa dobré, hej, úplne v poriadku. E, rozhodne nie je dôvod, aby ich za to vyznamenali. E, ale tým, tým, že teda, že sú mŕtvi, ale aj keby ich neobesil, už by boli dávno mŕtvi, už oni nemôžu vrátiť to významenanie. No podľa mňa v tomto Nemôže okamihu... Nemôžeš to ani odňať, podľa mňa. Toto neviem, či má nejakú techniku, že odňatie, ale ak sa to nedá odňať, tak zostáva podľa mňa naozaj jediné riešenie, že každý, kto má tento, tuším, rád ľudovité štúra, že vráti. Že poviem, že neďakujem, nechcem byť v tejto spoločnosti, tak ako to, to plánuje urobiť Gál, alebo to už snáď aj urobil. Normálne tým je ľúto, lebo ja strašne nemám rád také tie všelijaké ceny a ocenenia a mi to príde hrozne také. To len že... preto, že nikdy žiadnu nedostaneš. Ne. Prepač. Ne, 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 nepoďme do hĺbky. Niečo som už aj odmietol. Uh, nie je štátne samozrejme, súvisí skôr s literárnou činnosťou. Uh, ale Teraz je mi normálne ľúto, že nemám štátne vyznamenanie, aby som ho mohol vrátiť. No, no ja ako že gesto, že ale to s, tým, si samozol... s týmito hajzlami ja nechcem mať fakt nič spoločné, ani to významenanie. Veže ale či by si utrafil práve ten rád ľudový štúra druhej triedy Vieš, či by stačilo hociaké? Hoce, že diplom, keby som mal na stene, že čestné uznanie za rozvoj demokracie v oblasti slobody slova, aj ten by som poslal späť, takú, že symbolické gesto, že keď to dávate takým ľuďom. Lebo im to dodali za, záslu za zásluhy pri ro o demokracie. O rozvoj to demokracie je tom, aj... to, to, to je na tom, to, že na, na to by ozaj, sa mohli uraziť, že... ne? Ani nemôžem povedať, že je Áno, veď v podstate, oni by to určite vrátili, pretože to, pre fašistu, že rozvoj demokracie, veď to je ako keby teba oceňovali za rozvoj fašizmu, to je to isté. Jedna ku jednej. To, sú nepriatelia. Teda, ako pre nich je demokracia nepriateľský systém. Čiže ich urazili, chudákov po smrti. Všetkých demokratov urazili, že to dali aj im. Čiže toto, toto že to bol extrémne, dobrý zásah, pani toto extrémne nevyšlo pani prezidentke. Ale tak teda... Dobre, už možno sa jej podarí vymyslieť nejaké riešenie. Vieš, toto už sa bude musieť necháť asi len vyhniť, lebo ne nevidím celkom prostriedok, že čo s tým. Tam je ešte zábavný ten kontext, že sme ráci na ňu, akože z Japu za podporu fašizmu, to je úplne fantastické. Lebo oni si tam našli ako ten svoj motív, oni sa tak ešte tvária, že sú akože tak nositeľ odkazu antifašistického SMP a podobne. Takže teraz akože tvária, že, <tým> špeciálne že, sú že, oni, plaha, boli, že oni sú teraz tým dotknutí, to je, to je až také trochu komediálne. No, otázka je, že či dozrel čas na to, aby sa rozpustila táto vláda? a skúsime, že z predčasných volieb a neviem, že čo čakáme, že vyjde z predčasných volieb iné ako čokoľvek, čo tu bolo predtým. Alebo že, či rozpustiť celý tento štát. Ja som napríklad s touto myšlienkou sa pohrával už dlhšie, dlsičnej. ale ono sa to dá robiť inými spôsobmi. Vieš, že štát nerozpustíš akože v kyseline a tak, keď sa budeme polovážne rozprávať. Ale dá sa ho metamorfovať do nejakej inej podoby. Ja som dávnejšie navrhoval teda 17. spolkovú republiku Nemeckej spolkovej republiky. To by, a čo, by ti ale sme potrebovali neviem, chcieť? No, akože veď nejaké závody zjavne akože vieme budovať. A v Ukrajine by sme sa nevedeli pripojiť. Že to neviem, či by nás hranic. chceli popravde. Že, že by sme boli ešte, že, že za, zakarpatskejšia Ukrajina? Taká hej, že úplne, že su, super Zakarpatie, alebo niečo za nie. Zakarpatie, v pod tomto... Zakarpatie, e, nie? V tomto by sme sa museli spolahnuť na činnosť a Roberta Fica a, a jeho Európske Jadro. Čiže v tomto zmysle naozaj nemáme... No počkaj, asi ale Robert naj... Fico bol kedysi Európskej jadro, teraz je už Rúskej jadro. No však čiže... ja hovorím o jeho dávnejšej myšlienke, nie že dnes sa máme upierať na Roberta Fica, ale teda, že, že tá myšlienka v zásade Európskej federácie myslím si, že je v zásade jediné dlhodobé riešenie pre, pre, tento nešťastný fliačik zeme. či by sa vyriešilo viacero veci tej tvojej analogii? Ale je ti jasné, že tá federácia je že prakticky neprechodná v súčasnej situácii. Lebo ja som za všetkými desiatimi. Že ani federácia že môže byť, že unitárny štát Európa s jednou centrálnou vládou niekde. A to tým, už sa vôbec nestane. To by znamenalo, tým, museli... že na Slovensku budú len starostovia a primátori, aby som s tým bol úplne komfortný. Rozumiem, ale to by si mal zase vojnu medzi Francúzskom a Nemeckom, takže buďme pri tej federácii, hej? Buď rád takto. Ne, nemyslím si, že v tomto uspejeme, ale veď uvidíme neviem, podľa mňa by sme mali niečím potešiť divákov aspoň okrajovo na záver. Ja to ešte mám poznačené, že teda špeciálna prokuratúra poza chrbát generálnej prokuratúry doručila na súd obžalobu na Pčolinského. Čo je, to teba aj potešilo, nie? Čo je fenomenálny taktický ťah. Vlastne to nie je ani ťah, ani taktické, lebo to tak robia bežne, len tentokrát sa z toho generálny pardonátor hádže o zem lebo podľa mňa si ho už zavolali na koberec a opýtali sa ho, ako sa mu toto mohlo stať, že nie na to zvolili, aby potom našich ľudí e, obžalovávali pred súdom. Ale to, toto je to, že zase je tu nejaký, že náš človek, že eš, ešte raz, že v čom je táto vláda iná, lebo v tom, že už tu nie sú naši ľudia, padni komu padni a rozviazali sme policii ruky, veď to, prosto, to nie je pravda jednoducho. Polícia si rozviazala ruky sama pri prvej vhodnej príležitosti a teraz e, robia všetko preto, aby ich znova zviazali, len sa im tak úplne nedarí. Lebo keď odbrzíš niečo, čo má takú veľkú hybnosť, tak to tak, keď sa to pokúsiš zastaviť, tak to možno aj prevalcuje. A, a zatiaľ to vyzerá tak, že by sme mohli mať šťastie, že aspoň niektorých z nich to prevalcuje. Ale prečo ešte stále niekto, že má to chudspe povedať, že musí byť Matovič, lebo Fico? Však tie škody, ktoré napácha Matovič, sú v dlhodobom horizonte oveľa závažnejšie. Lebo sa zoberiem si, že ten Fico až do okamihu, kým nezavraždili Jana Kuciaka, on, keď, si tak, keď si to tak dobre, vieš, že naozaj, že racionálne, on, on v podstate nerobil nič. On nechal svojich ľudí, aby tak akože si zarobili, že on toleroval mafiu. To bez pochyby. Ale on vlastne nikdy nič, že kapitálne nezbábral, že fatálne, že v ekonomickej politike, v zahraničnej politike veľmi bol opatrný, obrovský pozor, robil chyby e, aj v čačnejšom hrube, ale že úplne, že na pokraj priepasti to, to nešlo, čo si ja spomínam. A už vôbec nie, že keď uvidel okraj priepasti, že by ešte stúpil náplin ako Igor Matovič. A navyše dobre, on skryte toleroval mafiu. E, počas tých svojich 12 rokov vlády, ale nerobil z nej, že koaličného partnera, nemali ju v parlamente takto úplne, že, ako... že verejne vysvietenú, hej. Až sa, až sa cítim čudne, že, že v tomto ti budem oponovať, ale podľa mňa zabúdame na to, že nemal síce tú mafiu, ako ty vravíš, ako koaličného partnera a tak, ale ten spôsob, akým Kaliňákovi a tým ďalším ľuďom nechal, aby, aby ovládli celý bezpečnostný aparát, Áno, to a čo, čo tí ľudia s tým bezpečnostným aparátom potom robili, a ako ten štát naozaj že morálne a a štrukturálne rozožrali, a, a čo to vlastne doviedlo k Igorovi Matovičovi, to je vlastne všetko chyba Roberta Fice, čiže je to také paradoxné, ale no, vlastne aj chyby Igora Matoviča treba, alebo zločiny Igora Matoviča a tejto koalície, koalície treba pripísať na Roberta Fica do veľkej miery. To môžeme pripísať na vrúb Vladimira Mečera, ktorý zakladal tento štát týmto spôsobom. Všetci ostatní už iba využívali možnosti, ktoré im vytvoril vrátanie Mikuláša Zurindu. Len to robili v rôznej miere a rôznym spôsobom. Uh, ja tým nechcem ani povedať, že by mal byť Fico lebo Mátovi, že to je ten tradičný spôsob, že môžeme vyliečiť choleru tyfusom. Nemôžeme. Môžeme vyliečiť tyfus cholerou. Tiež nemôžeme. Pritom, že tyfus a cholera to nie sú, že kamaráti, to sú superiace choroby, ktoré si navzájom nijak nepomáhajú. Si nie sú hositeľa. veľmi kompatibilné, ale keď sa do teba pustia obidve naraz, tak ťa spolahlivo zabijú. A toto sa deje momentálne v Slovensku, že my ako keby sme uviazli v tom mentálnom vzorci, že si musíme vyberať medzi Ficom a Matovičom, že tyfus, cholera, cholera, tyfus. No, ďakujeme, si, neprosím ani jedno z toho. No, myslím si, že toto hľadanie alternatívy dokončíme až na budúce, lebo by sme sa zase niekde zamotali. Ty si nechcel náhodou povedať nejakú dobrú správu pred tým, ako si začal o tyfuse a cholere. No, či to tebe to tak automaticky. Toho Čolínskeho, že pôjde pred súd, to sa čo zá, že... neznamená vôbec nič, no. Tak niekedy si dožičiš také tie malé radosti, že šéf sísky, ktorý, ktorého v podstate vyťahli naozaj, že kúklač, čo bolo tiež absurdné samého sebe, takto sa to nerobí, ale dobre. Ale zase potom následne, čo sa udialo, všetko, že vlastne tam naozaj ešte aj Matovič zahodil v tom okamihu tú, tú svoju masku bojovníka proti, proti mafii, korupcii, padníkom úpadní a žiadni naši ľudia, že naozaj všetci sa teda postavili s Borisom Kolárom za to, že to je v poriadku, že ohýbať zákony a chrániť našich ľudí všetkými možnými spôsobmi. Tak to len preto, aby sa nevrátil Fico, tak po pozor, hej. A po práve, že... Toto už nesúvisí, to je tá dobrá správa, že ako vidíme, keď sa raz ten systém odbrzdí, a opakujem, on sa odbrzdil za vlády Petra Pellegriniho, nie je zásluhou Petra Pellegriniho, napriek Petrovi Pellegrinimu a Robertovi Ficovi sa ten systém odbrzdil, rozbehol, a je možné, že teraz, keď je už dobre rozbehnutý, že keď sa mu postaví do cesty aj niekto z aktuálnej vládnej moci, tak ho prejde. No vidíš, a to je konečne tá dobrá, dobrá správa. správa. No, ja som že možno dobučen. by sme tu mohli mať spravodlivosť bez ohľadu na to, či je tu Fico alebo Matovič alebo ktokoľvek iný a vtedy by sme mohli začať hovoriť o právnom štáte. To je krásne, budem o tom rozmýšľať celý obed. Tak e, ďakujeme všetkým, ktorí vydržali až do tohto okamihu nášho mudrovania. My by sme ešte mudrovali ďalej, ale produkcia tvrdí, že dnes tu toho majú strašne veľa a vo chvíľku nás príde produkčná vyhnať veľkou palicou a my nechceme, aby ste videli toto poníženie, takže sa s vami lúčime a prajeme vám pekný piatoček a dovidenia do počutia opäť o týždeň. Opäť budem ako na ihlach.